Vítam vás v jaskyni. Jaskyňa Deravá skala, samozrejme sa nepodarilo urobiť úplne kópiu jaskyne, ale musíme povedať, že toto je taký zvláštny výstavný priestor, ktorý je využitý z bývalého protiatomového bunkru. A vytvorenie tej ilúzie jaskyne je tu, myslím, sa podarilo Jirkovi Vitálošovi a jeho ľuďom z jeho firmy absolútne špičkovo. Posúďte sami, ale myslím si, že naozaj tú jaskyňu to evokuje veľmi dobre. Tu, v týchto takých maličkých vitrínkách sú potom uložené nálezy, ktoré nejakým spôsobom túto jaskyňu charakterizujú. Z tých starších výskumov je to predovšetkým ten paleolit, staršia doba kamenná, kde sa našli nálezy od zhruba konca stredného paleolitu až po absolútny jeho záver. Tie posledné nálezy, ktoré boli v roku 2002, sa hovorili dokonca, že by sme sa tam dostávali až niekde po hranicu mezolitu. Ale viac menej je výstava venovaná tej poslednej etape, ktorá prebehla v roku 2005. V tej časti, keď sme tam zachytili ten objekt, ktorému predpokladáme, že má nejaký kultový význam, kde sa odohrávali obety systémom rozbitia keramiky, zjedenia neuveriteľne veľkého množstva nejakých zvierat, či už domácich, alebo aj lovených, a pohádzaním kostí rozbitej keramiky a tých medených predmetov do tejto šachty, ktorá tu vznikala, ktorá bola nakoniec zaplnená zeminou a prekrytá 40 až 60 cm hrubou vrstvou lomového kameňa alebo kameňa, ktorý opadal zo stropu jaskyne. Vďaka tomu sa dá povedať, že tie medené predmety sa nám zachovali až do súčasnej doby, pretože ináč tá jaskyňa v povrchových vrstvách je absolútne prekopaná hľadačmi pokladov a zrejme, keby neležalo to tak hlboko, tak už tie nálezy sa tam nenachádzajú. V tejto vitríne je potom predstavená keramika. Ona je teda vo veľkých množstvách, ale väčšina tých nádob bola rozbitých. Zrejme teda jednak kvôli tomu, že keramika je krehká, rozbije sa, ale zrejme z toho, že keď oni to konzumovali, tak to rozbíjali a hádzali do tej jamy. Bolo by to taký ten klasický obetný rituál, ktorý je známy. Zaujímavosťou je tu, že tá spodok tej jamy, ktorý vlastne ústil nejakým spôsobom do tej pôvodnej chodby, ktorá je zapustená ako do absolútnej tmy, alebo teda niekde pravdepodobne tá jaskyná chodba, ktorú sme tam objavili, mala práve v tej viere tých našich predkov nejaký zvláštny význam. Možno, že ako uvažovali o tým, že božstvám podsvetia a niečo obetujú, alebo teda nejak to fungovalo, tak tam sa našla jedna z týchto nádob a jeden medená vož alebo dýka, ktorá ležala akoby prikrytá s tým jedným spodným kameňom. Tá ostatná keramika ležala na tom. Čo je zaujímavé na tej keramike, všetko to spadá v archeologickom datovaní do obdobia ľudanickej skupiny, ale s veľmi výraznými zásahmi z okolitých oblastí, treba z oblasti Moravy, s jordanovskou keramikou, alebo z oblasti Rakúska a severného Maďarska so skupinou, ktorá je veľmi blízka, Bizamberg, Oberpullendorf, alebo skupinou Balaton. Vyzerá to tak, ako keby v tej jaskyni, keď sa odohrávali nejaké tie obrady, ako keby mali trošku taký širší regionálny význam, možno, že to bolo nejaké kultové stredisko pre širokú oblasť, kde sa ľudia raz za čas schádzali. Čo všetko tam robili, to nevieme, ale zostala po nich ako pomerne hrubé prepálené vrstvy hliny, zostali tam ako stopy po koloch, čiže existovala tam nejaká vnútorná zástavba. Čiže toto, čo tu vidíte, je síce naša predstava, jak to mohlo vyzerať. Asi to tak nevyzeralo v skutočnosti, ale nejak podobne, alebo teda ako navodzuje to tú atmosféru, ktorá v tej jaskyni mohla fungovať. Potom v ďalších týchto vitrínkach vidíte ako ďalšie nálezy, ktoré sú treba z kamenná industria z obdobia toho paleolitu, alebo teda staršej doby kamennej, ktorá teda ako dala také, že priam stredoevropský cvenk tejto jaskyne, alebo
je známa ako jedno z najvýznamnejších paleolitických nálezíc z jaskyní v strednej Európe. Potom máte tu kostené nástroje, ktoré už ale patria do tej mladšieho obdobia, tej neskorej doby kamennej. V minulosti sa tam našiel pohreb dieťaťa, ktorý teda zrejme tiež nejakým spôsobom súvisí s osídlením tejto jaskyne. Zaujímavé bolo, že to dieťa bolo prekryté kamennou platňou. Otázka toho, že prečo. Niekedy sa špekuluje, že preto, aby im odtiaľ neutieklo, čo asi tak celkom nebude. Možno, že malo to nejaký rituálny význam s tým, že bolo treba decko, ktoré mohlo byť nejakým spôsobom ako upír alebo niečo podobné nebezpečné, zaťažiť. Necháva to voľné pole fantázie. Vidíte tu naďalej tie z kultových predmetov, tu sú tie medené špirály, ktoré boli väčšinou zo záväzkov, ale nachádzali sa tam aj predmety medeného, také medené predmety, ktoré ako na Slovensku nemajú svoju obdobu, ale skôr v Čechách, ako ukazujú teraz na tú jordanovskú kultúru, to sú napríklad záväzky medené, vieška, ktorý som hovoril, že ktorý má teda priame analógie, môžeme nachádzať v Poľsku, v Čechách alebo v Nemecku, čiže ukazuje na ten vzťah na západ. No a v poslednej takejto vitrínke tu je zvieracie kosti, ktoré súvisia s tou staršou dobou kamenou. V jaskyni, teda tí naši predkovia, keďže väčšina z vás, ako vidím, sú tu archeológovia, tak asi nemusím hovoriť, že tie jaskyne viac menej neboli trvalými sídliskami, že to boli skôr príležitostné návštevy. No, čiže oni sa tam ako vyberali na nejakých svojich loveckých výpravách a možno, keďže jaskyňa naproti je deravá skala, kde sa našlo veľké množstvo medvedích kostí, nedá sa vylúčiť, že to bolo príležitostné lovecké stanovisko, odkiaľ chodili treba v zime loviť naproti spiace medvede. Takže je tu pozostatok takéhoto medvedia, jeho kosti, ale aj z iných zvierat, menších, ale aj jednoznačne prinášané kosti zvonku, ktoré ako ja, napríklad je zvyšky konia alebo soba, ktorý teda ako soba jaskyného nepoznáme, ani konia jaskyného, takže ako sem boli prinesené ľuďmi, ktorí ho tu skonzumovali. No, to je tak ako zatiaľ všetko, čo by som k tomu povedal. Pozrite si, môžeme potom debatovať už na menej studenom mieste, lebo sa nám tu podarilo vytvoriť aj atmosféru jaskyne, aby bola taká studená, v akej skutočnosti.